Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Divoký Max. Napíš chytrý kód, ktorým dostaneš najvzdialenejších nepriateľov. Pozor, najvzdialenejších, nie najbližších, ale najvzdialenejších. Ciele, ogrovia musia zomrieť. Rozstyľujúce návnady ti pobabrali zameriavanie. Nájdi najvzdialenejšieho nepriateľa počas toho, ako sa budú okolo teba rojiť. Najvzdialenejší nepriateľ je ten, ktorý má samozrejme najväčšiu hodnotu distance tu. Skoro všetko máme urobené, ale musíme ten program pochopiť, pretože podobné úlohy nás budú čakať teraz častejšie. Takže máme tu cyklus while true, ktorý sa opakuje stále dookola. Do premennej najvzdialenejší si uložíme na začiatku known ako nikto. Zatiaľ ešte nemáme priradenú hodnotu k tej premennej. Maximálna vzdialenosť bude tiež nulová. Index nepriateľa tiež nulový. Nájdeme si teda všetkých nepriateľov a v cykle si ich budeme prechádzať. Pokiaľ index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov, tak si budeme priraďovať postupne tých jednotlivých nepriateľov do premennej cieľa. No a nakoniec zvýšime ten index o 1. Tu sme to zvýšili hneď, pretože s tým indexom už potom ďalej aj tak nepracujeme. Tak aby sme na to nezabudli. Tak. Zistíme si vzdialenosť na začiatku k prvému nepriateľovi. Môžeme si to aj nejako znova značiť, pretože je to nový druh úlohy, tak si to postupne prejdeme. Takže na začiatku je ten index 0. Tu je ten index na začiatku 0. Takže získame nepriateľa, ktorý má index 0. Keby sme sa pozreli na toto, tak tohoto. Zistíme si k nemu vzdialenosť. Dajme tomu, že je 10. Je tá vzdialenosť väčšia ako maximálna vzdialenosť? Maximálna vzdialenosť je 0. Je. To znamená, maximálnu vzdialenosť premeníme na tú desiatku. A do premennej najvzdialenejší už budem mať tohto nepriateľa. Takže vložíme sem nepriateľa s indexom 0. Toto bude ten najvzdialenejší nepriateľ. Tak, ideme na ďalší prvok pola nepriateľov. Nájdeme si nepriateľa, ktorý má index 1. Zistíme si k nemu vzdialenosť. Dajme tomu, že to bude 5. Je 5 väčšia ako maximálna vzdialenosť? Maximálnej vzdialenosti máme teraz 10. Nie. Takže nič sa nedeje. Nemeníme hodnotu ani maximálnu vzdialenosť, ani toho nepriateľa, ktorý je najvzdialenejší. Ideme znova. Už na dvojku. Zistíme si vzdialenosť k tomu nepriateľovi s indexom 2. Dajme tomu, že to bude 20. Alebo 29 kľudne. Tak, je tá vzdialenosť väčšia ako maximálna vzdialenosť? Je 29 väčšia ako 10? Áno. Takže meníme maximálnu vzdialenosť. Teraz bude maximálna vzdialenosť 29. A do premennej, kde si ukladáme to nepriateľa, ktorý je od nás najďalej, uložíme nepriateľa 2. No a takto pokračujeme celým polom. Až nakoniec nájdeme toho najvzdialenejšieho. A ak ho nájdeme, tak budeme na neho útočiť, pokiaľ je jeho zdravie väčšie ako 0.
pokiaľ je zdravie toho najzdanejšieho väčšie ako 0. Ja tu mám rád medzery medzi tým, tak útoč na neho. To pas už môžeme dať preč. Útok na toho najzdelanejšieho. Ak nemám niekde preklep, tak by to malo byť v poriadku. Odoslať. Mali by sme útočiť na toho Gryffindora. Teraz na čarodejov. Vrhačov. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili, ako hľadať maximálny prvok. Ako hľadať prvok, ktorý je od nás najďalej, ako hľadať nepriateľa, ktorý je od nás najďalej.